Ďalším nevyhnutným krokom pred pokrývaním je aj montáž odkvapového systému. V sortimente Bramaku je možné nájsť plastový odkvapový systém Stabikor P s farebnou povrchovou úpravou z PMMA v imitácii medi odolnou voči UV žiareniu alebo kovový odkvapový systém Stabikor M z pozinkovanej ocele farebne povrchovo upravenej vo farbách tmavohnedá alebo tehlovo-červená. Tým prvej škridli skontrolujeme správne umiestnenie žľabových hákov. Presah škridly 7 cm umožní, aby škridla presahovala do žľabu približne do 1 tretiny jeho šírky. Výškovo je hák umiestnený tak, aby vonkajšia strana žľabu v jeho najvyššom bode bola približne 1 cm pod predlženou rovinou prvej škridly na odkvapovej hrane. Ostatné žľabové háky si označíme v spáde 3 mm na 1 m dĺžky žľabu. Háky očíslujeme a ohneme podľa vyznačených rysiek. Začíname s montážou krajných hákov. Medziľahlé háky umiestnime na krokvách pozdĺž pripravených šnúr, čím zabezpečíme dodržanie sklonu strešných žľabov 3 promile. Pre odvod vody zo žľabu použijeme hrdlo žľabu s otokom, ktoré osadzujeme vo vzájomnej vzdialenosti maximálne 15 metrov. Tu vidíme montáž hrdla na priebežný strešný žľab. V mieste osadenia hrdla žľabu s otokom vyznačíme miesto pre vyrezanie otvoru do žľabu. Otvor vyrežeme jemnozubou pílkou a hrdlo namontujeme na žľab. Pre správnu dilatáciu odkvapového systému je potrebné každý žľab medzi spojkami fixovať do fixačnej zarážky. Zarážku vytvoríme približne v strede žľabu na mieste žľabového háku narezaním zadného návalku približne do polovice jeho profilu. Po realizovaní dilatačnej zarážky dokončíme montáž žľabu. Žľaby spájame pomocou dvojdielnej spojky žľabu. Pri spájaní vynecháme medzi žľabmi vzdialenosť približne 3 cm v mieste rysiek vyznačených na spojke. To umožní v mieste spojok vzájomný dilatačný pohyb žľabov.
Na nároží alebo v úžľabi možno použiť vonkajší, prípadne vnútorný roh. Žľaby ukončíme pomocou univerzálneho ukončenia žľabu.